Patrik. Ja som tu nebol sa. Dobre, jedeme na to. Mohli by sme toto vyhrať. Prvý turnaj v živote, ty kokos. Ne! Dobre, začíname dosť blbo. Máme nerovná. Nevadí. Tak toto vadí, ale. Dobre, tipek. Nie, ja som tam, pohľad! Ja viem takto braňovať, vieš, na čo to. Dobre, majú dieru. Ja som sa sekol nášho typka. Nice. Majú ďalší. Ne, ty si mi to... No nevadí. Dobre. Majú dieru sa väčšiu už. Je tam! Ješ. Dal som gól, ani neviem ako, ale dal som. Dá. Veru. To dobre skakal. Taký ťažké to bolo. Takto keď to pôjde, tak to je dobré. Pozri sa, kedy sú tí typci, že je turnament Windry, tí dvaja. Neviem. Obidva majú tam season jednotku. Nie, jeden asi to 5. No, tí dvaja majú... Ja ten jeden má season jednotku, sorry. Som tam videl jednotku, neviem prečo. Potom! A to je dobré, čo bolo. No akože sorry, ale typek hrá, že od prvého dňa, keď to asi vyšlo. Nice. Nemám to. Toto bol doma, takže... Toto keby nemali, tak to je super! Nechajte to. Tak nechajte to! Ja som dúfal, že to neodrazia, preto som povedal, že to nechajte. Áno, ale kvôli tomu nám dali hity. Nevadí, veď stále vyhrávame a stále majú väčšiu dieru, no, stále majú skoro rovnakú dieru ako my. Majú. Toto urobili Tak toto zabolo. No hej, ale stále to urobili zle. Nedali to tam, kde majú už A prichystané. tak môže, keď majú na prvej sezóne vydať, tak to sú slabé, lebo tam boli bojky iba. Nie. Dobre, v podstate, ale poď, dobre? Nemám boosty, takže to tam neodrazím. Toto musíte mať takto. Pekne. Vadí, nenadýchol to, takže v pohode. Nemám. Nevadí. No tak toto už vadí, kto to sa vás odrazil? To som netrafil. Ja som sa aj spravil, ja som to neodrazil. Som tam ani nebol. Tak... Nevadí. Stále vyhrávame akože. No, Stále je na jedna. Veď hej, ale myslím tým spôsobom, že majú väčšiu dieru. Nemám to. Ja, že to máš. Ja som si myslel tiež, že to bude mať. Ne. Dobre, nemáme stále že dieru, tak v pohode. Týpek to zbytočne odrazil. Sorry. Tukito! Dobre. Ne. Ono to dopadlo na kraj, preto nám to nedalo damage. Pekne. Čo robíte, čapek? By ma zaujímalo. Dobre. Čo, čiže to bol taký save? Máme. Yes. Kámo, taký Minecraft. By ma zaujímalo, čo robí náš ten teammate. Nevadí. Ale dobrý si to dal, nie? No, dobrý si dal, no. Dobre. My stále nemáme takové Máme tu niekde dieru? Nemáme tu niekde dieru a máme dosť málo na čate, takže
Vyzerá to, že je slubne. No, tak. Aj. To tak padne, tak to nebude slubne. Na kraj. Tak nič. Ja tam takto z vás drgol. Buď náš typek, alebo ty. Som tam videl modrý nick vedľa mňa hneď. Dobre. Máme načaté. Ja budem obraňovať nážuke. Máme... Majú ešte ďalšiu dieru. Či dieru načaté. Ja si doplňam busy, takže neskáčem kúku. Oje. Toto pozor. Fakt nemám. Chill. Toto bude za veľký damage, ak to dopadne. Rozumiem. Piče. Ja prepáč. Stane nad jedno, dávka nebude vadiť. Aj. Toto je problém. Máme menší problém. Yes! Dotkni sa. Nedotkni sa. Yes! Nechajte to. Toto dvíha stále. Yes! Dobre. Super. Krása. Buď nám odpojilo typka, alebo neviem, čo to tam napísal. Nie.